Dobrý deň, dovoľte, aby som vám predstavil rýchlorotačný prípravok na cylindrické vložky. Toto zariadenie je určené pre profesionálnych zámočníkov, ktorí núdzovo sprístupňujú objekty pomocou vyplanžetovania vložky. V prípade, že je objekt zamknutý na dva západy, stačí, ak vložku vyplanžetujete iba jedenkrát, pretože na druhý krát otvoriť dokážete vložku s týmto zariadením. Toto zariadenie pretočí bubienok vložky takou rýchlosťou, že stavítka sa nestihnú vrátiť do svojej pôvodnej polohy. Zariadenie vnútri má vratnú pružinu, s ktorým sa zariadenie natiahne a s týmto gombíkom uvoľní. To pretočenie bubienka je tak rýchle, že je voľným okom takmer nepozorovateľné. Pre úspešné použitie prípravku musí byť vložka otvorená planžetou tak, aby bubienok bol v polohe zhruba 45 stupňov alebo za 10-12. Zoberieme prípravok, ktorý natiahneme do požadovanej polohy a vlastne prípravok vložíme do začiatku kľúčového kanálu. Uvoľním poistku a vidím, že bubienok vložky sa mi pretočil takou rýchlosťou, že mi nezaskočil. Na toto nám slúži rýchlorotačný prípravok na cylindrické vložky. Ďakujem za pozornosť a viacej produktov nájdete na www.zamočnícke-potreby.sk. Ďakujem.